krásny deň vám prajem z pláže. Čekajte, ukážem vám, ako to tu vyzerá, dobre? No, takže tak nejak. Toto je tá druhá pláž. Rocky Beach sa volá. Kúknite na tú nádheru. Akože vážne, no. Pozrite. Hej. Dole schodami. Ďalšie. Tam je voda. Nádhera, poviem vám. Počasie dneska tak krásne je. 29 stupňov teraz. Krasota, hej. Tak ešte poležím trošička, potom pôjdem do vody. No, je tu aj bar, tam hore je reštaurácia. Krasota, ľudia, čo vám poviem. Takže určite, keď rozmýšľate, hej,